Rusko mi povedal, že má problém so spoločničkou pani Volzovou. Povedal, že je to taká chúlostivá vec, že by to chcel urobiť tak, ako sme to urobili s pánom Bachledom. Bol som prekvapený, odkiaľ má tieto informácie. Bachledu sme uniesli, nechali ho prepísať obchodné podiely v Tatravagónke Poprad a potom zlikvidovali. Všetko to bolo na objednávku Žalúďa.